Patróno som písal každé, alebo teda píšem každé ráno určitý post. Dneska to nebolo takisto ináč, aj keď príliš veľa vecí sa nám nezmenilo, ale Bitcoin práve teraz sa nám trošička posúva nižšie a preto sa poďme pozrieť na tie najdôležitejšie hodnoty, ktoré treba sledovať. Týka Bitcoinu jednoznačne sa musíme pozerať iba na 12 hodinovku, keďže na 12 hodinovke sme práve teraz, alebo teda atakujeme a útočíme hodnoty 21 a 30, -tky. stále je to seprtová línia, aj napriek tomu, že 12 hodinovka vyzerá zle na z RSI a RSI, -ku, keďže sme dosť negatívne naladení, sme jednoznačne nasmerovaní smerom dole, takisto aj VT Cross sa nám trošička stiahuje a ADX tu je zatiaľ teda jednoznačne bez signálu, čiže zatiaľ teda žiadna iná story sa tu nepíše len testovanie seprtovej línie, aj napriek tomu, že máme menší prepad, aj napriek tomu zatiaľ teda žiadna katastrofa sa tu ešte nekoná. Určite by som sledoval takisto aj čtvrhodinovku a teda aj dvojhodinovku, keďže na dvojhodinovke tu máme veľmi zaujímavý level a to konkrétne sportovka stovky, ktorá teda sedí na hodnote 34 600 dolárov. Ako si môžete všimnúť, prečo by som ju sledoval a prečo som to patrenom už viackrát rozprával a mám také pocit, že aj na livestreame. Pozrite sa tu na konkrétne tento daný dátum a to bolo zhruba nejakého 5. novembra alebo teda 5. novembra tam prišiel krásny odraz od stovky následne sme mali 4. novembra krásny odraz od stovky čiže tá dvojhodinovka nám predsa len môže slúžiť ako nejaká krásna supportová línia a čo sa týka ďalších targetov tak tam je hodnota 33 900 dolárov až 33 600 dolárov čo celkovo na weekly bude slúžiť alebo teda na daily a na 12 dňovke slúžiť ako krásna hodnota ďalšej supportovej línie. Toto sú prakticky naše targety toho, toho setupu, ktorý sme tam mali predtým. Pokiaľ Bitcoin sa nedostane naspäť nad hodnotu 35 tisíc dolárov, tak by sme mali byť troška mierne negatívnejšie naladení, keďže vidíme to prakticky už od včerajška. <ský> Pravda? Vidíme to od včerajška, kedy sme naladení negatívne na 12 hodinovke, na viacerých indikátoroch, takisto aj na 2 hodinovke sme tu krásne už beríš, stochastik RSI, RSI je jednoznačne nasmerované smerom dole a takisto aj ADX, to je veľmi negatívne. Na 45 minútovke zatiaľ teda tu máme hlásaný krásny trend a prepa trendu, čiže šortové príležitosti alebo negatívny Bitcoin ostane, pokiaľ sa náspäť nedostane nad hodnotu 34 860 dolárov a to sú tie targety, ktoré by som ja osobne sledoval. Zatiaľ teda negatívnejší deň pre Bitcoin už včera vyzeral takto a nejako sa z toho dokázal spamätať, čiže dávajte si bacha ešte na tie hodnoty na dvojhodinovke a sledovať potom 15 minútovku a, 15, a 5 minútovku na 20 jednotke alebo poprípade na super trende. Čiže dneska je to celkovo trošička jednoduchšie, čo sa čítania týka. Čiže neočakával by som nejakú extrémnu katastrofu, stále sa pohybujeme nad tými hodnotami 30 tisícky. Pokiaľ sa udrží Bitcoin nad hodnotou 31 500 dolárov až 30 tisíc dolárov, tak je to úplne v pohode. Stále máme ten vrchný, alebo tú vrchnú hodnotu novej range, čiže 30 tisícka je supportovka 31 500 dolárov, následne mid range 35 tisícka a potom 40 tisícka. Z toho makro pohľadu to vôbec nevyzerá katastrofálne. Na tých menších timeframech. už včera som že by sme sa mali pozerať na nejaké to došortovanie marketu, keďže stále strašne veľa extrémne kojnov je v pozitívnych hodnotách a na pozitívnych číslach a preto práve si sledovať bitcoin na tých menších timefirmoch a na toto e, následne implementovať stratégiu na altcoiny, ale príležitosti sú tu veľmi krásne na trading.